V sobotu sa hral 39. ročník majstrovstiev Slovenska dvojíc a 21. ročník majstrovstiev Slovenska jednotlivcov. V dvojiciach nastúpilo 9 družstiev, kde zvíťazilo družstvo nohejbalového dielu KAC Jednota Košice A pred klubovými kolegami B tímom a na treťom mieste skončil nohejbalový klub DPMK Košice. No a zase v jednotlivcoch tam nastúpilo rekordný počet účastníkov, 15, kde využili viaceré kluby možnosť štartu až 3 hráčov, ktoré im dovolujú pravidlá. No a tam bolo v porade na našu radosť takéto, takže vyhral zverejnec nášho klubu Ján Kilík, ktorý po zisku titulu majstra Európy spred 2 týždňov v juniorskej kategórii potvrdil, že na domácej pôde už treba s ním počítať, aj mužskej kategórii získal titul. Na druhom mieste skončil Silven Galus z KAC Jednota Košice. Tretí bol bývalý vynikajúci junior a teraz aj vynikajúci hráč v mužskej kategórii DPMK Košice Ladislav Stupák. No a na 4. mieste skončil hráč Martin Proc z nohejbalového klubu Zálužic. V nedeľu sa odohrávalo, alebo sa odohrajú majstrovstvá Slovenskej republiky v hre trojíc, kde sa hrá iba skupinovým spôsobom, keďže pre určité povinnosti sa odhlásili ďalšie mužstvá, tak zostalo 5 družstiev v súťaži a tým pádom sa hrá len skupinovým spôsobom, každý s každým na 2 víťazné sety. No a tu už je dané poradie, keďže prebieha posledný zápas, ktorý o ničom nerozhoduje, že na prvom mieste skončilo družstvo nohejbalového dielu KAC Jednota Košice. Druhý a strieborné medaily získali naši zverenci. No, tretie zase bronzovú medailu získal bývalý klub, ktorý stál 30 rokov na piedestáli Slovenskej nohejbalovej ligy, Dopravný podnik mesta Košíc. No a na 4. mieste chlapci z Humeného. 5. účastníkom bola Bela nad Cirochou.
bez zaváhania v tomto ročníku majstrovstiev